Ak sa môžem opýtať? Ja tiež. Program bol zverejnený 3 dní pred zastupiteľstvom, áno? Ja neviem, to prišlo včera, dneska a ďalšia vec. Je to úplne bežná vec, je to veľa ľudí, zabíjame čas týmto ľuďom. Je to bežná vec, ktorá sa týka poslancov, mohla byť doručená kľudne mailou, komunikáciou. Nemyslím si, že teraz to budem podpisovať, hej? Takže ďakujem zatiaľ. Súhlasím a potvrdzujem to, čo povedal pán Jurčo. Mohlo to byť kľudne zverejnené v pozvánke. V zmysle rokovacieho poriadku, ako je uvedené, nielen 3 dní, ale 15 dní, ako podľa paragrafu 5 príprava zasadnutia obecného zastupiteľstva a starosta obce podľa plánu zasadnutí, ktorý dúfam si schválime, obecného zastupiteľstva najmenej 15 dní pred stanoveným termínom zasadnutia. Stanoví miesto, čas a program rokovania. Neprišiel v stredu mail o 10:00, že pondelok je obecné zastupiteľstvo. Prepáčte, nestíhačky. Poprvé máme aj vlastné zamestnanie, máme rodiny. Hovorím to v zmysle tej knihy, ktorú nám daroval pán starosta na prvom zastupiteľstve, kde sa krásne píše, kde na to vziať čas. Treba hneď na úvod upozorniť, že v prípade poslancov sťažovanie sa na ich odborné medzery nie je celkom fér. Poslanci majú svoje zamestnania, rodiny, priority, aj starosti a starostlivosť o samosprávu nie je ich hlavnou každodennou činnosťou. Na rozdiel od starostov a zamestnancov úradov. Ja keby som túto informáciu mal skôr, nemám problém si to naštudovať a môžem to dneska podpísať. Hovoril si tu na 5 minút pán starosta, neviem, nemôžem to podpísať teraz. Hej, prepáč. Dopoviem, ak môžem ešte dopoviem, prepáč. Neskončil som, pán starosta, prosím ťa. Čiže stanoví miesto, čas a program rokovania. Toto aj pán hlavný kontrolór, prosím vás, treba vziať do úvahy. Určí spôsob prípravy materiálov, osoby zodpovedné za ich vypracovanie a vyžiada si stanoviska alebo odborné expertízy od príslušných orgánov. Ja poprosím, tých 15 dní treba dodržiavať v zmysle rokovacieho poriadku. Ďakujem. Len doplním, že rokovací poriadok je predložená ruka zákona, keďže sa spomína v zákone a má takú istú váhu ako zákon, hej. Takže rokovací poriadok musí rešpektovať zákon. Kde to máme podľúčenie? Komu to bolo zrozumiteľné a stačilo mu 5 minút na to, aby pochopil, nech sa páči. Mne to nestačí, mne to treba poslať a si to potrebujem prečítať. Viete mi prosím, pani poslankyňa, zopakovať, čo povedal pán starosta pred 5 minútami? Áno, že to, čo si budeme rozprávať, my ako poslanci v klube, keď sme takto sa nevynášali. V klube? Áno. V akom klube? My sa stretávame pred takýmito stretnutiami, hej, aby sme si prediskutovali veci, o ktorých budeme hovoriť. A prečo nás nevoláte ostatných poslancov? My sa pozývame sami. Sami? Na základe čoho? Na základe toho, lebo ja som nováčik. A Ja myslím takisto. si, pán kolega, neskáč mi do reči, prosím ťa. Som nováčik a myslím si, že teda veciam, ktorým nerozumiem, tak mi pán starosta bude ochotný načúvať a mi bude vedieť odpovedať. Tak sa to stalo aj v piatok, bola som tam 5 minút a vysvetlil mi veľa vecí. Teda teraz som sem neprišla ako čistý papier, ale mám veľmi veľa vedomostí o tom, čo vlastne dneska ideme prerokovať. A pán starosta povedal, keď som povedala, že sme tu mohli byť viac. Ja som sa bola pýtať. Pán starosta mi povedal, že tam môže prísť hocikto za ním a že tam nie sú dvere zatvorené. Sme boli na obecnom úrade niekoľko. Ja sa zapájam do Niečo diskusie. nebolo jasné. Pán hlavný kontrolór, chceli by sme poukázať na tento fakt, ktorý tu bol teraz povedaný. Ja si myslím, že je to obchádzanie zákona o obecnom zriadení.